Ďakujem pekne, že ste všetci prišli pozrieť, pozbudiť a dúfam, že ešte dneska posledný deň niekoho obideme. We're talking about secrets. Jednička, Žilina Filip! V prvom rade musím všetkým fanúšikom poďakovať za celú moju kariéru, že ma podporovali a chodili za mňou na preteky a veľmi si to vážim a vždycky bolo dobré, keď som mal aj ťažké chvíle, že som sa mohol na vás spoľahnúť. Ďakujem. Peter, mega obrovský potlesk, priateľa! Thank you.